Nechtíkový krém, to je ďalší z krémov, ktorý mňa oslovil možno ako druhý, tretí produkt, s ktorým som vôbec došiel do kontaktu. Veľmi som si ho obľúbil na ruky, napriek tomu je to tiež taký jeden z paradoxov, že teda na ruky absolútne nie je, alebo nie je odporúčaný, na to máme úplne niečo iné, a to krém na ruky vyslovene, to je tento kamilkový. Kamilky sú veľmi fajn, na suchú, podráždenú pleť, určite to všetci poznáme, je super. On ošetruje, chráni ruky, je veľmi výživný, dokonca je fajn aj na nechty, na výživu, určite skvelé, ten by nemal chýbať v žiadnej taške, v žiadnej kabelke a tak. Ale vrátim sa zase opäť k nechtíkovému krému, ktorý ma svojou vôňou vyslovene dostal. To je krém, ktorý je vyslovene na namáhanú, stresovanú, poškodenú pokožku. On skľudňuje, ukľudňuje, dokonca rieši veci ako spáleniny po slnku. Čo je zaujímavé, aj rôzne také bolačky, herpesové stavy, či už na tvári a podobne. Veľmi, veľmi fajn vec a má aj právom označenie SOS krém, lebo to je krém, po ktorom by sme mali ako okamžite, keď sme si není istí niečím, tak nechtík aj svojou vôňou, aj svojou konzistenciou, určite výborná vec, určite by mala byť u vás doma. Odporúčam.